Vianočný špeciál Daniho Hlasovka z väzby číslo 23 s názvom Žiadna zmena Slovensko alebo o alternatíve vláde a falošných sľuboch. Priatelia, dnes je 24. decembra 2025, štedrý deň a začínajú sa nám Vianoce 2025. Vodánečky a kvetinky, toto bude trošku obšírnejšie, pretože prišiel čas spočítať nešvary, ktoré nám tu naša vláda vytvára za posledné 2 roky, odkedy boli zvolení v predčasných voľbách 2023. Od zloženia súčasnej vlády tento nešvár sa volá plané sľuby, faloš, zbabelosť a totálna fatálna pasivita zo strany vlády voči občanom, teda tým občanom, práve tým, ktorí tú vládu dostali do dnešnej vládnocej pozície. Pred nejakým časom, počas mojej väzby, ktorá v súčasnosti trvá už 8 mesiac, som sa vyjadril, respektíve začal som sa vyjadrovať na adresu súčasnej vlády a respektíve aj hlavnej vládnocej strany Smer SSD a hlavne niektorých smeráckých ministrov na ich adresu v kritickom štýle, niečo v takom zmysle, čo by som nazval, že silné reči, skutek, utek. Tým ja dlhší čas rázne a vážne apelujem na smerákov, aby teda konečne vymenili slova za skutky. Vyslúžil som si za toto kvantum pochvál a súhlasných postojov, ale aj nejakú tú kritiku a dokonca aj z vlastných radov, pretože mi bolo povedané, že som aj príliš tvrdý, že sa sťažujem a že vyplakávam z väzby. Kvetinky, ja nevyplakávam, ja suchopárne konštatujem žalostný stav vecí a podpora od môjho publika mi to len potvrdzuje. Čo mi ale ešte nikto z tých kritických hlasov nepovedal, ani mne, ani mojim adminom, či už cez telefón, alebo e-mail, alebo listy, že teda čo iné by bolo akože nejaké riešenie, lebo ja viac ako rozprávať z väzby dosť, že nedokážem. Táto väzba je príšerný a drakonický trest za úplne nič ďaleko ešte pred súdom, pretože platí prezumpcia neviny, ale ja sa na väzbu už len z princípu sťažovať nebudem. Lenže, okrem toho, že mne sa deje väzba, sa deje ešte niečo ďaleko horšie vám a deje sa vám politika a jej vývin je podľa mňa absolútne katastrofálny. Do dnešného dňa som sa nedozvedel, že čo je také zlé na konštruktívnej kritike tých politických činiteľov, ktorých som ja vedome volil a dovolím si povedať, že som ich tam aj spolu s vami dostal. Ale pozor, kvietky, toto teraz nie je, že akože zlý bombic je vo väzbe nahnevaný, tak sa teraz vyvršuje na Smer. Nie je. To není nič také. Toto je teraz už celá plejada nahnevaných. Toto je už z verejne známych mien už až že nepríjemne zväčšujúca sa skupina. Nezabúdajme, prosím vás, a toto je fakt, právny fakt, že ja som dnes väzobne stíhaný za diskriminačné gumené zákony o akože extrémizme, ktoré sú do dnešného dňa nedefinované a sú schválne nedefinované, pretože to tak vyhovuje elitám a tieto zákony plus zaradenie znaleckého odboru politický extrémizmus v roku 2017 odhlasovali aj dnešní činitelia a čelní predstavitelia aj strany Smer SSD, od ktorých sme počuli už kvanta vyjadrení, napríklad od Roberta Kaliňáka, ale aj od Roberta Fica, ktoré sa má zastali, ktoré si ja samozrejme cením, to je všetko pekné, ale oni povedali len A, takže ja vám dneska poviem aj B. Vyjadrení ako napríklad tie od pána ministra obrany Roberta Kaliňáka, a teraz vám odcitujem jedno z jeho takých legendárnych výrokov za minulý mesiac. Snažíme sa podnikať kroky na odpolizovanie procesov, tým mal vtedy na mysli zjavne aj môj proces. Trošku mi to ale pán Kaliňák celé pripomína taký ten vtip o manželke toho známeho komika z východu, ktorý sa volá Anders Košic, a teda tá jeho manželka sa volá Eržika a vyznačuje sa tým, že všetci o nej už počuli, ale nikto ju ešte nikdy nevidel. Metaforicky sa ja teda touto cestou pána ministra obrany pýtam za uplynulých 8 mesiacov mojej väzby, ale teda vlastne v skutočnosti aj za tie posledné 2 roky, lebo 2 roky ste vo vláde, ste sa presne snažili podnikať kroky na odpolitizovanie procesov. Ktoré kroky, pán Kaliňák? Aké sú tie kroky? Ktoré už boli také, že odpolitizovali tieto procesy, ale aj ten môj? Lebo urobme si výčet od začiatku. Zrušenie NAKY vyšlo, pretože bola vôľa. Super, bomba, jasné, hej. Zrušenie USP, jasné, tiež okamžite bola vôľa, to je všetko pekné, to je všetko v pohode. Dnes už máme aj úplné oslobodenie bývalého špeciálneho prokurátora Dušana Kováčika, ktoré ja samozrejme úplne kvitujem. A nesmieme zabudnúť na asi najznámejší váš krok, ktorým bola tzv. Tá protikorupčná novela zákona, o ktorej ale mnohé zlé jazyky tvrdia, že ste si ju ako keby našili na mieru pre svojich ľudí, ale to je určite len konšpiračná teória, že smeráci o tom veľmi dobre vedia a vidia a buď sa ale teda boja konať, alebo im tento stav proste vyhovuje, pretože
oni sa radi zväzú na takej politickej vlne. Tá metóda sa volá, že počkať si na dôsledok. To znamená, počkať si nejaký problém poriadne narastie, až si ho všetci všimnú a potom ľuďom ponúknú riešenie, potom začnú reagovať a za to im narastú hlasy. Lenže, tentokrát hlasy, ak sledujete posledné preferencie, nerastú, nestagnujú. Oni klesajú. A navyše, už tento raz nie je žiadny COVID, nie je tu žiadna barlička, nie je tu žiadna kríza, o ktorú by sa dalo oprieť.